Príjemný deň, vítam vás na svojom kanáli, takže takto to je. Dnes uhlíková metóda. Uhlíková metóda alebo uhlíková metóda určovania veku látok organického pôvodu. Princíp spočíva v tom, že sa v skúmanej látke porovná pomer uhlíka C12 a C14. A ako to funguje? C12 je stabilný, nerozpadáva sa, alebo sa nemení časom jeho množstvo v skúmanej látke. C14 je nestabilný, to jest jeho obsah sa časom v látke zmenšuje. Polovička z neho sa rozpadne asi za 5700 rokov, tzv. Polčas rozpadu, a zmení sa na dusík. A keď sa dusík dostane do atmosféry, po čase, keď sa mŕtvý organizmus rozloží, kde sa zas vplyvom slnečného žiarenia zmení na C14. A tento C14 sa hneď viaže na kyslík za vzniku CO2. Takže výskyt C14 má na svedomí dusík a síce jeho premena na uhlík C14. Kde sa ale vzal C12 a C14 v živých organizmoch? Zelené rastliny dýchajú CO2 v procese fotosyntézy, je to reakcia vody z CO2 za vzniku cukru a kyslíka. To jest, do rastlín sa zabuduje uhlík C12 a aj C14 a uvoľní sa do ovzdušia kyslík. Nie však všetok kyslík ostáva v atmosfére, polka z neho sa vracia späť do rastliny v procese dýchania. To jest, len druhá polovička je k dispozícii iným konzumentom, napríklad ľuďom. Kolobeh uhlíka v prírode. C12 a C14. Uhlík zabudovávajú do svojho tela primárni konzumenti, rastliny. A tie, zás keď sú spásané rastliny bylinožravcami, tak tie spolu s rastlinami prijímajú aj uhlík a napokon mäsožravce konzumovaním bylinožravcov zás dostávajú do svojho tela uhlík z atmosféry. A teda aj my. Takže C12 a C14 sa dostane prostredníctvom CO2 do rastlín a napokon do tiel všetkých živých organizmov. Pôvod C12 v atmosfére. Ale CO2 nie je len kyslík viazaný z C14, ale aj kyslík viazaný z C12. A odkiaľ sa vzal C12 v atmosfére, teda v CO2? C12 sa do atmosféry dostáva po prvé z horenia, po druhé je to zvyšok uhlíka, ktorý sa dostal po výbuchu supernovy najprv do vesmíru a následne na našu Zem, kde reagoval s kyslíkom za vzniku CO2. A teda je to pozostatok z čias pred vznikom života na našej planéte, keď atmosféra obsahovala až tretinu CO2 a svietivosť Slnka bola o tretinu nižšia ako je dnes. Pomer C12 a C14 je taký istý aj v organizmoch, aj vo vzduší. A tento pomer je nasledovný. Na 1 bilión atómov uhlíka C12 prípada 1 atóm uhlíka C14. To je, na 10 biliónov C12 prípada 10 atómov uhlíka C14. A toto sa teda vo vzorkách porovnáva. Záver. To znamená, že v skúmanej látke máme určité množstvo C12 a určité množstvo C14. A vieme podľa pomeru uhlíkov vo vzduší, koľko uhlíku C14 by tam malo byť. Povedzme 100. A je tam len 50. Tak vieme, že skúmaná látka má 5730 rokov, lebo práve takýto čas treba na to, aby sa presne polovička atómov uhlíka C14 rozpadla. Ďakujem za pozornosť a želám príjemný deň.